Čaute ľudia, dajte like a odber Jurovi na kanáli Iveta Gašparová. A ak chcete vidieť moju tvár, dajte 100 lajkov. Keď dáme 10 odberov, bude sa byť. Urobíme video, kde sa bude byť ten bez trička a taký jeden ešte chlapec. Volá sa Pajo. No, prezývame ho Pajo, volá sa David. Nie, není. Juro, možno není, ale keď dajú 10 odberov, tak dáš video, ako sa budú byť pre nich. Majú 10 odberov, odhalíš sa. More, ty tučnak. Dobre. Veď ho odhal, more. Nebuď zlý. Majú vidieť kameramana, more. Nie. Majú vidieť kameramana. Gól. Čus. Kristina ako prvá dievča dá gól? Čo? A dajte za to 100 lajkov, že som sa odhalil. A 10 Jurovi odberov. A vydá nové video. Dajte like a odbier, zvoneček. A ešte dajte mi ešte odbier a like. Skoro. Nenadával som susný. Je to môj kanál, tak buďte to. Keby to bol tvoj, tak si tam aj hon. Ďura, ty si nechutný. Teďka si kopeš. Veď nenadávaj. Je to tvoj kanál. Kanál. Dobre, poď barmo. Miško, ja ti poviem, že Miško ťa chce. Saška, choď preč, zaberú. Ja pijam všetko. A ja chcem na YouTube byť. Daj mi klobásky. Pač. Ale Paťo. Dudy. Daj mi rýchlo popiť. Daj mi to popiť. Nemoje, nevraj Dudy. Ja som vyhrám. V minulom videu vyhral tento tu chlapec bez trička. Uvidíme, kto ďalší. Možno on. Ale on tu není najlepší. Najlepšie tu je z nich Kristina alebo Mišo. Ale Mišo, no. Mišo, kopni. Ja sa bojím. Au. A pozdravte Šašku. Čaute, dajte mi like, odbier, zvoneček a čau. Nie, môže, dobre. Povedz like a odbier, zvoneček. Môžeš. Povedz, prosím. Dobre. Ja idem To sú preč. malé decká, ale lepšie vidia hrať. A Miša je staršia. Neukazuj tú kameru, máme more. Kamera má vtučený pojba. Mička, si sa kope. Ale Kristina. A potom si ju budeš chytať. Ahojte. Čus. Ja ťa vyhrávam. Kristínou. A to sa nemáš do Afriky. Miška, ty si ako Afričanka. Nie, že si, ale správa sa. No a? A ja som nemohol byť. Nie, nemohol si. Mohol. Nemohol. Juro! Ne. Chytaj! On dal! Nedal! Branka dal! Nedal! On dal! Dal! Kopni už! Dal, nie? Nedal. Dal! Nebol Zlatička! A ja ich nahám, vieš? Ja sa chcem utkať budskou! Miška, dobré, akurát záberu. Paťo! Vero, musíte to natáčať, ste trápni. Nemáte sa napáčať na YouTube. Vám jebe na hlavu. Ale my poďte už sem! Juro! Zaberú tam budem, dávate. Ajdete! Skoro do Kristininej hlavy. Lásky vyhrali kosianami a potom dostane naozaj svoju. Naozaj, ty dostaneš moju. Daj! Tráte ponožky, no tak budú rezne. Au! Ale ty sa nesmieš byť!
A ak chcete mňa vidieť, ako budem hrať futbal, dajte like. Ja by som ich všetkých tam rozdrtil. Kľudne v ďalšom videu môžeme tak urobiť. Ale dajte 10 lajkov. Kristína, nerúb! A krásne už jari slnko. Vypáš, ako Kristína chytí. To vidíš? Paťko, vieš mi otvoriť toto? Prosím. Už mi to otvoriť, a ja už. Juro! Juro! A to máš dá, ja som. Dík. Povedz, ako to je cítiť, vyhrať. Také to ukáž. Prasačie. Pojebané. Okay. Juro. Ako na stranu. Nesmieš byť a ja ťa strknem. Miša musí vyhrať. To má ho proti tebe sračka. A teraz ja idem trošku si zahrať. To sa nehrá. Ináč gól kameraman. Dobre, ale ju môže si dať. Paťko, aké si škaredý. Přivdi a přije. To sa nehrá. Díky. Dobre, prehrali. Neprehrali ešte, nie? Bum, bum. Dobre, prehrali ste, ideme. Neprehrali. More, ty si. Škoda! To sa nie, Kristína. Kristína, hoď si kluba. Ale Paťko. Ale Ďuro. Ale tak ja nehrám. Mišo. Poď! Nebol. Mišo mal z toho kopu. Počka. Čau, Denis. Brňáš do toho. A môj pes? Denisko, keď dohráme toto. Čo? Denis! Brat môj! Čau! Potom, keď dohráme futbol, tak budeme mať to. Si na YouTube. To. Nie. Dobre, koniec videa! Vyhrala Kristína, Juro a my!